Zdravím vás priatelia pri ďalšom videu. Minule sme si ukazovali, ako zmixovať metalové gitary a dnes si ukážeme, ako zmixovať metalovú basgitaru. Ten proces bude veľmi podobný ako pri rockovej basgitare, avšak poďme sa pozrieť do projektu, čo sme urobili inak. Ešte predtým, než sa pustíme do práce, budem veľmi rád, keď zvážite odber. Poďme sa teda na to pozrieť. Takže priatelia, nakoľko opakovanie matka múdrosti, poďme si mi vypočuť skladbu, na ktorej pracujeme. Ako procesujeme metalovú basgitaru? Poďme si ju v prvom rade vypočuť v solo mode, aby sme počuli, ako vlastne znie. OK, takže ako počujete, je celkom agresívna, má celkom dosť kreslenia, ale zároveň je dosť prezentná a konkrétna. Poďme sa pozrieť, čo sme urobili. Máme tu 3 tracky. Všetko, celý ten sound vychádza z čistej DI linky. Reamp som si urobil sám a vždycky to preferujem ja osobne týmto spôsobom, hlavne kvôli tomu, že mám väčšiu kontrolu nad tým soundom basgitary. Lebo keď niečo nahrávate cez mikrofón, ten charakter je tam nejakým spôsobom imprintnutý a niekedy vás to môže obmedzovať. Ešte takto vysvetlím, že záleží od toho, že čo tá basgitara hrá. Lebo keď je melodická a basgitarista má nejaký vlastný sound, na ktorom mu príliš záleží, tak samozrejme je potrebné to rešpektovať. Ale v tomto konkrétnom prípade, keďže som to robil ja som vedel, že basgitara bude len podporný element celého mixu a preto som vedel, že nepotrebujem ako keby mať nejaký špecifický charakter. Išlo mi len o to, aby som to zasadil ku gitarám a samozrejme k celému celku. Ja to robím tak, že keď mám jednu stopu, teda DI linku, tak si ju nakopírujem na 3-krát. Prvý mi slúži výlučne na spodné frekvencie. Tu nás som si nahodil zase náš známy FabFilter Pro Q3 a tu je podstatné, aby ste si nastavili fázu na lineárnu. Je to z toho dôvodu, že keď používame filtre, tak meníme de facto celú amplitúdu a keď používame rovnaký zvuk, alebo rovnaký ten zdroj toho zvuku, ale oddeľujeme mu určité frekvenčné pásma cez filtre, tak tam dochádza k takým posunom, že vzniká proste, nebudem vás technicky zaťažovať, jednoducho není to príjemné a není to ani dobre pre ten samotný zvuk, lebo ho degradujeme. Dobre? Takže nastavte si to na linear phase a ja som vyfiltroval low pass filtrom všetko na 250 Hz, čiže všetko, čo je pod 250 Hz nám hrá, čo je nad 250 Hz už to nehrá. Poďme si vypočuť, ako to znie. Ešte si vypneme procesing na celku. Čiže počujeme len to také spodné brunenie. A za tým som si dal limiter. A teraz si vravíte, ale je tam skreslenie z toho limiteru. A to nie je dobré. V našom prípade je to dobré. S týmto limiterom robíme dve veci. V prvom rade zabezpečíme, aby ten signál tých spodných frekvencií bol v jednotnej úrovni hlasitostnej. Ten low end sa nám absolútne nehýbe, nie sú tam žiadne veľké skoky v dynamike a teda zaručujeme tým to, že vytvárame taký solidný základ, ktorý nestráca hmotu. Druhá vec, ktorú spôsobujeme, je skreslenie, tým, že limiter viac menej ako veľmi nestíha a on reaguje na tie spodné frekvencie tak, tým, že vlastne release je nastavený relatívne dosť rýchlo, tak vytvára distorziu. Tým, že pridáte harmonické tóny, budete vnímať aj cez menšie reproduktory, ten tlak. Poďme si ešte raz vypočuť, ako to znie. Takto to bolo predtým.
Dobre, potom tu nám máme ramp. Poďme si vypočuť, ako znie. Ako počujete, je to agresívne skreslenie. Na to som použil Neural DSP, ktorý sa volá Dark Class Ultra. Bas-gitaristi budú vedieť, že je to simulácia krabičky, ktorú v posledné roky používajú moderné metalové kapely ako Periphery a podobne. Je to doslova vyrobené skresľovatkou pre bas-gitaristov. OK. A za tým sme urobili to, že sme použili ďalší filter, zase Linear Phase, a vyfiltrovali sme všetko nad 250 Hz. Poďme si vypočuť, ako to znie. Teraz si poviete, že prečo. Je to z toho dôvodu, že my vytvárame taký prirodzený crossover a ukážeme si ešte tretí track, ale princíp je v tom, že pri každom tom charaktere mimo low end, stredné pásmo a takisto výškové pásmo mám totálnu kontrolu nad jednotlivými hlasitosťami. Poďme si ukázať, čo robí ešte limiter. Tu nám môžete vidieť, že tých píkov tu nemáme veľa, hej? Zase len limitujeme tú bas-gitaru. Spolu s tým low-endom to znie takto. OK. A máme tu ešte tretí track. Poďme si vypočuť tento. Tak poďme za radom. Na to som použil de facto simuláciu Ampegu. Toto konkrétne je od Bogren Digital STD Classic. Môžete použiť aj inú simuláciu. Myslím, že aj Cubase má v sebe už Ampega nejakého. Tých firiem, ktoré robia tieto simulácie mraky, takže použite čokoľvek. Princíp je len v tom, že chcem dodať tým vysokým frekvenciám, nechcem, aby hrali z DI linky, lebo tie sú zväčša veľmi výrazné v transientoch a sú tak neprirodzene výškové, kedy bas-gitara vlastne takto neznie. Takáto simulácia aparátu vám zaručí to, že ten zvuk je trošku jemnejší a znie viacej reálne ako bas-gitara samotná. Poďme si vypočuť, ako to znie. A tu som urobil úplne rovnaký proces, len som posunul to pásmo trošku vyššie, zase linear phase a filtrujeme od 400 Hz. A ideme zase do limiteru a kontrolujeme úplne tie najvyššie píky. Ale ako vidíte, tu nám to ešte skáče, že nejdeme úplne akože na rovnú líniu. Poďme si počuť celú bas-gitaru. Hej, a už nám to znie ako bas-gitara. Je ten zvuk celistvý. Samozrejme, že to, ako si poladíte jednotlivé tracky v rámci hlasitosti medzi sebou, je len a len na základe vašej preferencie. Takisto je to takým spôsobom, dá sa povedať, aj nejaký prirodzený equalizer, kedy, aby ste zbytočne nemuseli pridávať trebárs nejaké frekvencie, napríklad stredové, tak si len s tým faderom dvihnete tú jednotlivú stopu, ktorá už obsahuje ten charakter, ktorý sa prirodzenejšie presadí cez ten celok. Hej. V našom konkrétnom prípade je to nastavené takto. Spojíme všetky tie tri tracky a narutujeme ich do jednej subgrupy. A teraz vám ukážem proces celej tej subgrupy, aby sme tú bas-gitaru zasadili do celku Gubicím a gitara. Takže ako prvý plugin tu nám mám simuláciu equalizeru od Neve 1073. Tento equalizer je dosť, čo sa týka šírky belu, dosť široký, že ovplyvňuje väčšie množstvo frekvencií alebo frekvenčného spektra. Toto je analogový equalizer, ktorému keď pridáte frekvencie, tak mu pridávate aj harmonické skreslenie. A ja som nasytil spodné frekvencie na maximum, čo to šlo. To znamená, že na low shelf som si pridal 35 Hz a pridal som mu úplne, že naplno celý potencímetr. Ja neviem, koľko to je, 12 dB, 15. Vypočujeme si, ako to znie. Samozrejme,
teraz sme hlasitostne vyskočili úplne mega a ospravedlňujem sa tým, ktorí majú subwoofer. Poďme sa pozrieť, čo sme urobili ďalej. A potom tu máme SSL channel. Čiže princíp je v tom, že my sme pridali spodné frekvencie cez tú 73 a pridali sme charakter toho equalizeru do tých spodných frekvencií. Ale týmto equalizerom, ktorý je na SSL, sme kontrolovali to, čo sme pridali. Poďme si vypočuť, ako znie už vlastne s týmto channelom. Hej, a už to zase znie trošku prirodzenejšie, ale máme ten charakter toho míru. Vyfiltroval som nejakých 20 Hz, to znamená, že všetko, čo je pod 20, ten ultra subharmonický content je preč. Potom sme vyfiltrovali všetko, čo je nad nejakých 9 kHz. Poďme od vrchu. Na 3 kHz som si nastavil bell a pridal som 15 dB. Táto frekvencia pri basgitare je ten atak toho trsatka, ktorý udiera o tú strunu. Potom na 800 Hz som ubral 2,6 dB. Priznám sa, že niekedy je to frekvencia, ktorú práve že pridávam. Ale to všetko závisí od kontextu a od toho, aká basa bola nahraná, ako bola nahraná a podobne. Potom sme na 250 Hz pridali 1,5 dB. Ten Q je trošku užší, len na toto treba dávať pozor, že nesmie byť úplne úzky, lebo niekedy sa môže stať, že práve v tejto zóne basgitara má nejaký tón a môže sa stať, že je prezentný práve v tejto frekvencii a stane sa vám to, že pri určitých tónoch hlasitosť basgitary dosť vyletí. A nemá to nič spoločné s kompresiou, je to proste tým, že zvýrazňujete pásmo, ktoré je veľmi úzke a zvýrazňujete konkrétne jeden tón. A potom sme low shelvom ubrali 120 Hz, nejaké 2 dB. Hej, všetko to také krochtanie je zvýraznené a už to neznie tak basovo. A potom sme išli do channel kompresoru, kedy sme si nastavili ratio na 4:1, máme pomalý atak, stredný release, to znamená, že ten kompresor ako náhle začne triggerovať ten signál, tak ho drží. Hej? Nejakým spôsobom nelieta to korigovanie tej dynamiky. A de facto komprimujeme koľko? 3 dB? Komprimujeme 3 dB, respektíve áno. Hej, vidíte, 3 dB, viac nie je potrebné. A potom ešte máme posledný equalizer. Poďme si vypočuť, ako znie. A poďme si popísať, čo sme urobili. V prvom rade sme tu mali nejakú rezonanciu, toto si zatiaľ vypneme a poďme si vypočuť, ako znie. Hej. Je to nejaký bordel, ktorý absolútne nejakým spôsobom neprispieva tomu samotnému zvuku a nie je nutné ho tam mať, takže sme to vyrezali. Potom ako druhú vec sme vyrezali 524 Hz, vypočujeme. Aby som vám vysvetlil nejaký mindset. A keďže tam sme pridávali, tu na uberáme, prečo to takto robíme. Ja to zväčša robím tak, že keď staviam ten zvuk, tak samozrejme, že pracujem aj v solo móde, alebo respektíve mám predstavu o tom, aké by mohlo byť vyváženie tých jednotlivých frekvencií v rámci jedného nástroja. To urobím napríklad tým prvým a druhým pluginom. Ale týmto tretím zasadzujem ten zvuk do celku. To znamená, že počúvam v kontexte, nie v solo móde, čiže hľadám frekvencie, ktoré mi vadia a hľadám taký balans, kedy vlastne basgitara alebo ten daný nástroj sa viacej zapasuje do toho celku. Potom sme kontrolovali nižšou oktávou to, čo sme urobili teraz, a to je, že som pridal 230 Hz. A potom tu máme trošku zložitejší proces, keďže Pro Q3 dokáže aj dynamicky potlačovať frekvencie, tak on viete ho nastaviť aj ako sidechain. To znamená, že reaguje
na externý signál, v našom prípade na kopák, a vždycky, keď zahrá kopák, tak presne toto pásmo, ktoré tu vidíme, ktoré je zelené, tak je potlačené. Ale mal som pocit, že tých 60 Hz je ešte veľa prezentných v tej basgitare. Čiže najprv som to vyrezal. Hej. Vyrezali sme 2 decibely, ale ešte, aby sme zabezpečili väčšiu separáciu medzi kopákom a basou, tak som ešte pridal sidechain. Poďme si počuť, ako to znie. Samo o sebe to nepočujeme a teraz si pustíme k tomu aj bicie. Hej, a všimnite si hlavne v tejto pomalšej časti, ako je basgitara a kopák oveľa čistejší a zároveň kopák znie viacej basovo, než keď sa tie frekvencie maskujú. Pustím to znova. Hej. Poďme si pustiť celý mix. Všimnite si, že aká je korelácia hlasitosti medzi basgitarou a gitarami. Kedysi sa to robilo tak, nie že kedysi, to je proste vec preferencie. A chcete ako keby doplniť frekvencie gitary, lebo zväčša v takomto type muziky máte dojem, že gitary sú veľmi nabasované. Oni však nabasované nie sú, len basgitara hrá unisono s tými gitarami, predĺžuje ich spodné frekvencie. Čiže ono sa to javí, ako keby tá gitara mala strašne veľa spodných frekvencií, ale v skutočnosti ten tlak robí basgitara. Poďme si vypočuť bez basgitary a počas toho ju zapnem. Toto není univerzálny návod, ktorý vám pomôže nastaviť hlasitosť basgitary. Je to strašne individuálne od produkcie, od tempa skladby, od toho, čo vlastne tá basgitara hrá a podobne. No a takto nejak ja mixujem metalovú basgitaru. Takže ako ste mali možnosť vidieť a počuť, metalovú basgitaru ja osobne rozdeľujem na 3 tracky. Kedy mám tú najväčšiu kontrolu nad samotným low-endom, nad skreslením basgitary, nad definíciou a stredovou prezenciou. To všetko narutujem do jedného tracku, ktorý potom procesujem ako celok. Čo sa týka samotnej basgitary, tých možností je veľa, pretože vždycky záleží od kontextu. Je tá basgitara iba doprovodná, hrá unisono so skreslenými gitarami, alebo je melodická. Ak by vám niečo nebolo jasné, určite mi napíšte dole do komentára, ja vám to rád vysvetlím, prípadne urobím ďalšie video. Toto bude odo mňa na dnes všetko. Ak vás tento content baví, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na budúce, kedy vám ukážem, ako si urobiť taký kvázi jednoduchý master. Majte sa pekne, ahoj.